Pokud se bavíme o závodním skialpinismu, tak na rozdíl od toho od té lyžařské turistiky je naprosto zásadní náčiní hůl. Takže co je důležitého pro skialpový hole na závody? Tak predovšetkým je to samozrejme, treba si zvoliť dobré výšku a dĺžku, pretože tu sa už nepoužívajú skladacie palice. Tak ako nejak turisti alebo takíto klasickí skialpinisti prídu a povedia, že skladačka jedine to je skialpové. Nie, je to vlastne úplne pevná palica, ktorá má úplne najväčšiu pevnosť, ktorá sa ako dá dosiahnuť na takéto niečo. Oproti bežkárským sa to rozlišuje v tom, že je väčšinou trošičku kratšia, že nebýva to nejak veľmi vysoko, že v podstate trošičku takto nadlakaj. A druhá časť a je samozrejme tento hrot tuto je takýto šikmý ako na bežkách. Hej. Teraz sa to odlišuje možno nejakým tvarom krúžkov a tak ďalej. Bežkári majú trošku menší, skialpinisti majú trošku väčší, niektoré modely sú o trošku ešte väčšie krúžky a podobne. Hej. To závisí od toho, že kde to používam, či teoreticky, či je to v hlbokom snehu alebo takto, ale v podstate všetci pevné paličky. Čo chcem povedať, samozrejme aj tu prevláda karbon. Karbonová palica oproti bežkárskym je ale o mnoho pevnejšia, lebo tu sa môže stať aj to, že sa vlastne sekne trošku, ja neviem, hranou alebo proste také niečo náročnejšie niekde aj pri tom lyžovaní, niekde pomedzi stromy a lesy, tak väčšinou bývajú pekne takto spevnené tieto spodné časti, tak aby sa to naozaj o mnoho pevnejšie držalo. No a druhá vec je, prečo nie skladačky, hej, napríklad. Tá palica karbonová je v podstate taká ľahká, že takto človek aj pri lyžovaní stačí vlastne pustiť tie lyže takto dole, tú palicu takto dozadu ako keby a v pohode lyžuje. Hej. Už dneska sa nepícha ako pri začiatí oblúkania niečo podobné, iba sem tam, dajme tomu. Len tá palica má, to ťažisko tej palice je strašne relatívne blízko ku rúčke, že nemáte problém takto ľahko hýbať. Keď zoberete si starú nejakú klasickú paličku, tú skladaciu, tak to ťažisko je o mnoho nižšie. To znamená, že vy potrebujete o mnoho viacej sily a nejakej zotrvačnosti, ktorá to je. Takže tá palica, ona sa fakt veľmi ľahko, človek ide, veľmi ľahko sa takto správa pri tých pohyboch. Takže nemá nejaký problém o tom, že potrebujeme nejakú skladačku. No a druhá, čo je najpodstatnejšia vec, palica ako taká v skialpe, pretože skialp je aj do strmého kopca, ľadový terén, kadejaký, tá palica jednoducho, keď sa takto opre, musí držať. Všetky tie krúžky, čo majú rovné hroty, okrúhle krúžky, to všetko pri takých väčších uhloch odskočí a táto jednoducho drží a tým, že je ešte pevná, nemá tam žiadne skladacie nejaké časti, nemôže sa vám stať, že sa to niekde rozloží, niekde v polovici kopca sa od toho pretia, zrazu sa vám to zloží. Proste jednoducho toto drží pevne. A to je najdôležitejšie. Kolik procent záběru, když porovnáš nohy, ruce při výstupu do kopce? To je to umenie. Každý si to musí v podstate rozložiť sám, ako na to má, pretože dosť často je to o tom, že na to nemajú ľudia, dajme tomu kondíciu, akože silu v ramenách a podobne, ale tá palica pri skialpe, ale hlavne pri tom pretekovom skialpe, tam neexistuje poloha, ktorá je že viac menej takto rovno, skoro ako keby taká hluchá poloha. Vždy je tá ruka takto natiahnutá a tá palica je stále šikmo, to znamená stále zaberám počas celého vlastne toho kroku alebo pohybu čo najviac. To znamená, to je gro. Hej. Záleží to hodne na sklonu svahu taky? Samozrejme aj tak, ale aj tak. Stále tá palica je šiknut. Nie je o tom, že takto si zapichnem a pomaly k tomu idem. Nie, to je niečo, čo potrebujem, to je stratený čas. Takže stále palica šikmo a stále opieram. Preto ten krúžok musí byť aj takýto. Na jednu stranu aj ten hrot býva takýto, že perfektne to drží aj v strmých a tvrdých terénoch. Tam ešte býva napríklad taký špeciálny hrot, aj takýto, hej, že proste dvojitý. Tento je špičkový v tom, že to sa dá používať aj, viete, skialby aj o tom, že človek chodí na peši, lyže na batoh a podobne a ide nejakú hrebeňovku hore-dole. A keď máte takýto šikmý hrot, tak dole kopcom, keď človek ide a drží to v ručke, tak vtedy ten hrot je v podstate otočený opačne. A tento drží aj pri takýchto podmienkach, aj dole kopcom, keď ide, tak tento drží úplne perfektne aj v týchto situáciách. Takže
fakt takéto čosi brutálne to pomáha a je to obrovský rozdiel. My sa snažíme dať aj nielen, že pri úprete Cover samozrejme, ale aj v požičovni, čo máme. Skoro všetky palice máme so šikmým hrotom a tí ľudia to zase tiež ocenia, keď idú, vedia sa do toho oprieť. Ale aj tak sú zákazníci, ktorí si kupujú klasické palice a majú pocit ten, že naučená taká historicky skladacia palica je tá, ktorá je scalpová.